Máme za sebou zimnú školu kariérového poradenstva, ktorá sa konala v Liptovskom Mikuláši. Trvala 2 dni a zúčastnilo sa jej viac ako 40 odborníčok z danej oblasti. Jej cieľom bolo prejsť a previesť našich účastníkov celým certifikačným procesom kariérového poradcu. Aby si poradcovia vlastne vedeli, ako majú vytvoriť to portfólio, aby sa mohli stať súčasťou registra kariérových poradcov a potom mohli poskytovať kvalitné služby. A aby aj občania vlastne mohli cez vzdelávacie účty potom nájsť vhodného kariérového poradcu z tohto registra. Účastníci odchádzali s takou predstavou, čo všetko ich čaká v rámci certifikácie a v kariérovom poradenstve a snažili sme sa tam priniesť taký aspekt sieťovania, odovzdávania skúseností a takého zvedomenia, ako pracujú s klientom, čo tam je dôležité, čo sú tie dôkazy toho, že takto pracujú s klientami a zároveň aj so zážitkovými aktivitami a zážitkom takej tvorby svojho vlastného poslania, vízie, ako by chceli, aby tie ich služby kariérového poradenstva do budúcnosti mali vyzerať. Odchádzam jednoznačne s dobrým pocitom, pozitívne nabudená, zasieťovaná a informačne zazdrojovaná v spojitosti vlastne s tou novou kvalifikáciou, respektíve kvalifikačnou kartou, takže ja som veľmi spokojná a teším sa na možno ďalšie vzdelávanie. Išli sme do toho združenia s tým, že chceme posúvať myšlienku kariérového poradenstva dopredu, že ju považujeme za dôležitú. Sa veľmi teším a myslím si, že všetci ostatní so mnou v organizačnom výbore, ktorí sme, že táto myšlienka sa naplňa. Ľudia sú veľmi spokojní, sú nadšení, sú namotivovaní a hlavne našli tú takú človečinu a také vzájomné pochopenie a ochotu zdieľať.